Od polovice marca sa na 26 miestach handlovej tvoria kopy konárov, ktoré budú základom kompostu novovybudovanej kompostárne. Ďalšou časťou skladačky pilotného projektu je separovanie drobného biologicky rozložiteľného odpadu. Na tento odpad sú určené hnedé nádoby, ktoré v týchto dňoch rozváža postupne Hatter do rodinných domov. Sú to nádoby, ktoré majú 240 litrov a postupne ich budeme dodávať pre jednotlivé oblasti, teda rodinných domov v meste Handlova. Začíname už od 10. apríla s tým, že presne lokality, vzhľadom k tomu, že to robíme prvýkrát, nevieme, ako dlho to bude trvať. Budeme vždy vopred istý krátky čas informovať na našej webovej stránke, v ktorej lokalite, kedy si tí ľudia môžu prevziať jednoducho tieto nádoby. Obyvatelia mesta musia pri prevzatí nádob podpísať preberací protokol. Prvé nádoby doviezol Hatter do lokality nad mestským Cintorínom na ulice Mládežnícka, Pionierov, Gagarina, Jilemnického, Hurbanova, Kunešovská a Kremnická. Prvá etapa bude pokračovať do 18. apríla vždy v popoludnejších hodinách od 16. do 19. hodiny. Ale nie je to možné robiť opakovanie, to znamená, že stanovený dátum bude sa to robiť iba raz, vtedy si obyvatelia môžu prevziať. Stačí, aby sa dohovorili či už so susedmi, aby tam bolo jednoducho na meno, ktorý býva vlastne v jednotlivom rodinnom dome. Bude to presne na adresu, aby tam bol podpis a dátum prevzatia. Je veľmi dôležité povedať aj to, že ak sa takto z rôznych dôvodov nebude môcť udiať. My ešte budeme v priebehu mesiaca máj informovať, kde budú tieto zberné, tieto nádoby umiestnené a potom si ich samozrejme obyvatelia môžu prísť prevziať, ale už to bude osobne. Ďalšie ulice, do ktorých bude Hatter rozvážať hnedé nádoby, budú postupne zverejnené na webovej a facebookovej stránke mesta a tiež prostredníctvom mestského rozhlasu a nášho infotextu. Druhá etapa tá príde po veľkonočných sviatkoch od 23. Zatiaľ nemáme obmedzený dátum dokedy. Boli by sme veľmi radi, aby sa nám podarilo stihnúť už vlastne taký ten prvý zvoz, ktorý je plánovaný na 13. mája, keď už by mali byť niektoré nádoby naplnené. Celkovo rozdajú 2000 košov na biologicky rozložiteľný odpad v hodnote 6000 eur. Všetky informácie nájdu na našom webovom sídle. Čo je dôležité, nájdu ich aj vo svojich nádobách, ktoré obdržia. V nádobe bude navoľno umiestnený kalendár zvozu, bude tam umiestnená informácia, čo patrí, čo nepatrí do tejto nádoby a bude tam aj informácia, ako s touto nádobou nakladať.